potrubie. Podľa informácií Kataríny Kováčikovej sa im nakoniec podarilo odniesť iba meter kovovej rúry. Ako náhle potrubie prepílili, z miesta začal unikať plyn. Zlodeji sa pokúsili ukradnúť plynové potrubie v opustenej budove obchodného domu. Unikajúci plyn zacítili ľudia z okolia. Hasiči našli na mieste prepílené potrubie pod ventilom, ktorý sa tak nedal zatvoriť a navyše chýbala aj časť rúry. Po zlodejoch však ani stopa, susedia si vraj nikoho podozrivého nevšimli. Hrozilo však nebezpečie výbuchu. Hasiči celé okolie uzavreli. Plynári pracovali na odstránení havárie ešte aj dnes predpoludním. Zásah bol komplikovaný, keďže zlodeji potrubie prerezali v mieste, kde sa dal ventil zatvoriť. Museli vymyslieť, ako si s tým poradiť. Kurióznu krádež vyšetruje polícia. Cigarety do